Príjemný podvečer, dámy a páni, a ja vás vítam pri prvej časti videa o tom, ako som sa pokúšal vyskúmať tank sovietsky T-34-85. Druhú časť sa pokúsim vydať čo najskôr, ale v tej už by mala byť vyskúmaná, čo sľubujem, bude. A už mi dochádzajú nervy. Je po ňom, či? Nie po ňom, sakra. Nie! Asi sa skôr zakempím niekam a postupne pôjdem. SU-152, počkať. Kámo, odkade? Asi T-34. Skúsim zachrániť teammata. Aňo. No tak to už je asi RIP. Kde sa skrývajú? Tuto za vrákom? OK. No tak to je RIP. Ty vole. Dobre. Čo ma zabilo? Ale už vidím jedného Dustera. A on asi ide na rovnaké... tam, kde chcem ísť ja? No jasne. Či? Ty vole! Nevadí. Zabil som. Je po ňom. Počkaj, ma trafil ako? Predtým ako zdochol? Takto sa určite to nemá hrať. Ale to je jedno asi už. Wow, ty vole. Preto to hrám arkádové bitvy, či ako sa to volá, zjednodušené. Lebo nemám mozog na tie ťažšie. No to už je neskoro. OK, Puma je mŕtva, tuším. No, vybuchla. No nič. Či? Ide odo mňa, ale asi vie o mne. Not good. Ale títo dvaja... Ako tu je dosť teammateov, takže... Aha, Makaj, otáčaj sa. Ten môže byť môj. Má pásy. Ale už na mňa zamieril, ale teraz ho neprerazím. Asistencia, OK. Normálne idem troška. Ale Bčko potrebuje nie, dobre, to obsadujeme. Ja mám furt hlavu načapanú na tom monitore, pretože ma bolia oči. Do boku. Yes! Munícia, či? Yes, munícia. Tuším, že ho zabila munícia, však neviem. Možná. Ujuj. This is not good. Je po ňom, ale to už sa asi nepočíta. No, toto by mohla byť taká... tisícovka žiaroviek. Či? No, áňo. No tak to je DG. No nič, ideme lietadlá. Zdochnite. To nezdvihnem. Ujuj, nevadí, zabil som jedného. OK, už sa prezradil, ale netrafil som ho, keďže som krivý jak... Neviem. Nebudem to radšej bližšie špecifikovať. Teraz ma zaujíma, od čoho sa to odrazilo. Neodrazilo, len trafil to. OK. Toto nebola taká vydarená hra, ale aspoň 500 žeroviek by mohlo byť. 500, nevadí. Ja vôbec neviem, prečo to robím takto, prečo tady to idem, keďže už mal... Áno, presne tak. Presne takto to byť nemalo. Ja neviem, ja neviem, ako rozmýšľam. Jedna, ty kokso. Tomu, OK, asista, ale ty vole. No tak to neviem. Ty vole, no tak to je v pase. On žije. Do prdele. Ja som...
Ty vole, to čo po mne strelil. Ty vole, toto je prečo nehrám tie realistické bitvy. To neviem, a tu Jajo je tak blízko. Tak dvaja sú tak blízko. Serem na to, fakt tieto realistické nehrám sám. Dobre dámy a páni, toto by bolo z tohoto videa všetko. Ja ďakujem, že ste sa pozerali v druhom diele. Keď bude, tak bude vyskúmaný. Bude už fakt ho doskúmam, keďže nechýba tak veľa. Ale proste už je to video fakt dlhé, takže toto je jo konec. Ale celkom dosť sme vyskúmali.